Máte pokazenú zátku na umývadle, ale oprava odtoku je príliš zdĺhavá a drahá? Teraz už nie je. Predstavujeme vám Drain Magic, okamžité riešenie pre nefunkčné odtoky. A tiež proti upchatým odtokom. Jednoducho vyberte starú zátku, vložte Drain Magic a je to. A je utesnená jednoduchým stlačením tlačidla. A s tlačením ďalšieho tlačidla voda odtečie. Drain Magic je dokonalou náhradou za staré, hrdzavé a dokonca aj stratené zátky. Rýchlo a ľahko. Trvalo mi to menej ako 5 sekúnd. Môj dres teraz vyzerá ako nový. Neuveriteľné. Je to naozaj neuveriteľné. Ako môže niečo fungovať tak dobre, vyzerať tak skvele a byť nainštalované tak rýchlo? Už žiadne upchaté odtoky. Vďaka integrovanému lapaču vlasov a nečistôt zachytí Drain Magic vlasy, zvyšky jedla a dokonca aj šperky ešte predtým, než sa dostanú do odtoku a upchajú ho. A keď je košík plný, jednoducho ju vyprázdnite. Silikónové tesnenia Drain Magic zaisťujú dokonalé vodotesné utesnenie. Toto umývadlo bolo plné celé hodiny bez toho, aby čokoľvek odtieklo. A teraz stačí raz tlačiť a všetko odtečie. Drain Magic je vyrobený z vysoko kvalitnej mosadze a je pochromovaný. A preto je odolný proti korózii a obzvlášť trvanlivý. Je z pevného kovu, nie z plastu a spoznáte to podľa váhy. To je skutočná kvalita. Moje umývadlo teraz vyzerá ako nové. Štýlovo elegantný, jednoduchý, lacný a inštalácia už za niekoľko sekúnd bez použitia náradia. Drain Magic je praktická vypúšťacia zátka, ktorá sa hodí ku všetkým odtokom, ľahko sa čistí a navyše skvele vyzerá.